Ahojte všetci, zdravím vás Expo pri dnešnom videjku. Toto je druhý part, ja sa tak strašne teším. Ďakujem vám za všetky tie lajky a odbery, čo ste mi dali. A tie komenty ste povedali, že mám hrať na hardcore, takže ja som si to nastavil na hardcore. A stala sa mi taká jedna vecička. Ja som si to trošku povinoval tu nám. A povedal som, že budem... No a zase ma chytajú trošku lagy, no neviem fakt prečo, tak ja si to skúsim trošku nastaviť. Tu je video setting a ja si to skúsim dať na 60 fps. Tak dúfam, že to pôjde. No, dúfam, že to je lepšie. Je to lepšie, nie je to lepšie, neviem, ja si pozriem to videjko. Takže skúsime to, ešte znižite fps-ka na 40 fps a proste to bude hard, keď to tak nepôjde. No super. Takže ja som sa rozhodol, že budeme točiť, aspoň že by som chcel točiť minimálne 20 minútové videá. Ak vy chcete, aby sme točili trochu dlhšie, ako viac než 20 minút, tak mi to napíšte. Ja sa budem snažiť dlhšie točiť. No, tak poďme tomu Minecraftu. Čo som tu vynovil? Vynovil som to tu na celkom, bolo iné, som rozšíril túto no proste neviem, ak to povie teraz, to vypadlo z hlavy, sorry. Dal som tu novú podlahu, trošku som doloval a nehovoríte, čo som našiel som iron, ktorý som teraz dal vypiec a vypiekol som. A zistil som, že niekde na 20 stopách blokov sú diamanty, tak sa tam môžeme ich dneska pozrieť. Aj keď ja som tento diel už natáčal, preto tu mám nejaké tie nové veci a ja som zistil, že ja som si to stlačil F11 a mne to nenatáčalo, ako mal som iba čiernu obrazovku, takže to natáčam po druhýkrát. Takže tak, dúfam, že zvuky tohto je tu dobre počuť. Tu som dal tieto torčky a ešte som sa vás chcel opýtať, ak chcete, aby som to v pozadí bola hudba, nejaká taká pesničky a tak mi tu napíšte, ja sa budem snažiť tam dávať nejakú hudbu. No. Pardon, zakoktaný som. Dobre, tak ja si urobím krompáč, pardon, samička, ironový. A ja nemám tieto. Nemám, nevadí. Tak urobíme si nový ten krompáč a pojeme dneska ťažiť. Koho nezajíma o tom, koho jak ťažím, tak kľudne to môžete vypnúť. Ale nesrandujem. Budem popri tom rozprávať nejaké informácie, ktoré by som vám chcel povedať a tak. Takže poďme ďalej ťažiť nejaké tie informácie. Určite nebudem točiť len Minecraft, pretože v komentoch ste mi písali, že nemám točiť Minecraft. Že nemám len točiť Minecraft, ale proste takto mi tam písal, že točiť nemám Minecraft. Tu som si počkať, sorry, že sa prerušujem, ale tu som sa rozhodol, že tu bude mať sklad a ja to potom ešte počasie rozšírim. No, takže vráťme sa k informáciám. Ste mi písali, že nemám to, no jeden mi tam písal, že nemám točiť Minecraft, ale proste, prečo? Však keď mňa to baví to točiť, je to moja vec, čo točím, ne? A jasne, dobre, ja súhlasím, nebudem točiť len Minecraft. Dneska budeme točiť síce aj Minecraft, aj multiplayer, ako na ostrove Island. A dneska by sme mali natočiť s jedným kamarátom jednu hru a takže by nás bolo vidno ako s kamerou. Tak dúfam, že sa na to tešíte, ja som to zdieľal na stránku. A jasné, ak chcete vedieť nejaké informácie, že čo je nové a tak určite si lajknite stránku, pretože ja tam to budem písať, čo je nové a že či vyjde diel taký nový alebo tak. Takže určite lajkujte tú stránku. Určite lajknite si tú stránku. A ak chcete vidieť moje nové videá a tak dajte na mňa odber, ak ma chcete sledovať. A... Ups. Počujem pavúka. Ja sa bojím. No zombika, ja sa bojím. Ja sa vážne bojím. Ty vole. On je niekde tu za stenou.
Viete čo, ja si idem radšej robiť armor. Nejaké to brnenie, keď mi vyjde. Pretože ja to mám, ak ste hovorili, že mám to hrať na hard, tak to mám na hard. A proste, ja keď ho počujem, tak proste až zimomriavky mám na rukách. Proste normálne zimomriavky mám na rukách, keď to počujem. Kokos, takže ja si raz, ja tu asi urobím potom také schody, aby som mohol šprintovať hore a nemusel chodiť aj takto, jak debil. A toto vám vysvetlím aj ešte, že prečo je toto tu na. Tak toto tu na je tu preto, aby... Hop, pardon. Aby sa mi tu na zombíci nestávali pred dverami, keby náhodou. Takže ja si zoberiem rýchlo tie irony. A postávame si... Čo stávam, pane Bože? What? Pardon, tak, tu sú nohavice. Toto budú nohavice. Toto budú topánky. A viete, s čím som mal najväčší problém? Áno, s týmto. A toto neviem nikdy, jak sa to... Vlastne už aj nemám toto. Ale toto neviem nikdy, jak sa to stáva. Takže... uvidíme. Dobre, máme nejaký ten armor, máme meč. Takže poďme do toho. Ja sa ho nebojím. Dúfam, že sa ho nebojím. Jej, tu som zase skoro spadol. Ideme ďalej. A sme 30 stop. No, 30 blokov, alebo 30 neviem. Takže potrebujeme už iba 10 blokov sa dostať. A niekde v okolí budú, dúfam, diamanty. A dúfam, že aj vy to viete, že niekde tak sú diamanty vo 20 až menej. Hop, to laguje. Takže tak. Ty kokos, jak som sa ľakol toho piesku. Ticho. Počkaj, dám si asi silnejšie soundy, aby... Hop, na čo som to klikol. Tu je sound. Master volume, dáme si nejak tak. Hudbu necháme tak, jetbox, to môže byť tak. Bloky dáme si na 15, hej. 20, no, aby som nepadal. Takže by som lepšie počul. Oni sú niekde tu na. Pavúci. A zombíci, pomoc! Nechcem umrieť. Ja mám rád tento život v Minecrafte. A sme 30, presných 30 stôp. Viete čo, ja to budem radšej kopať takto. Lebo ich počujem veľmi blízko pri sebe. To sa bojím. Ja sa bojím, chlapci a dievčatá. A milí diváci. Vážne vám neklamem, že ja sa bojím. Pretože... Hopa, občas mi tam skočí nejaký ten lak. Pretože sme 27 stôp. 26. 25. 24 a hovno vidíme. Dáme si torče. Zlato! Aj keď zlato dáme úplne na hovno. No. Skúsim zničiť ten grál. Dobre, nič tu není za ním. Ideme ešte nižšie, milí diváci, alebo budeme kopať rovno. A neviem. Pána. Ježiš, milí diváci, prepáčte, že som bol ticho, mne vypadol mikrofón. A neviem kde, ani kedy, takže ja to zopakujem znova. Takže ideme ďalej, alebo budeme kopať rovno? Ja som sa rozhodol, že skúsime kopať ďalej, aby sme boli pod 19. A áno, ako môžete vidieť, našli sme iron. Ja tam nejdem. Ja tam vážne nejdem. Ja sa bojím.
Hop! A tu nám počujem zombika. Ja si urobím nejaké schodíky dole. A tu je lava, no neverím ja. Veríte? Ja tu zničím tento iron. Kľud, zatiaľ kľud. Číme tento iron. Netopír, ty kokos, nestráž, jak som sa ťa zľakol. Jak ja som sa zľakol. Nepočujem zombika. Sa bojím. Ja sa bojím. Diváci, ja sa vážne bojím. No a pri lave by nemal byť. Takže ja skúsim tu na okopať okolo lavy niečo. A sme vo výške 17 či 11 stôp. Takže dúfam, že nájdeme nejaké tie diamanty. Ale dúfam, že nenájdem. Ja sa vážne bojím, dúfam, že nenájdeme žiadnych zombíkov. Ale vážne nejaké diamanty. Ale prečo mám taký dojem, že čím viac kopem tam, tým viac počujem tam zombíkov. A tu je lava, tu je lava, tu je lava! Tu bude tiež. Musíme sa ďalej prekopávať. Normálne vy mi ani typujem, že ani nedokážete veriť, aký mám strach, že by som náhodou do tej lavy nespadol alebo niečo také. Alebo že by mi tu nepribehol zombík. A mne o chvíľku spadne krompáč. Takže to je problém. A ďaleko ísť hore do domu po ďalší. Vážne ďaleko. Milí diváci, vydržte, či nájdeme tie debilné diamanty, alebo nie. Ale nie. Ja tu budem kopať, až kým mi nespadne krompáč. A dúfam, že nájdeme diamanty. Jaj, spadol mi tam. Iron, a čo je nám z neho, keď ho vykopem a spadne? Redstone, tak ten by sme si mohli vyťažiť. Áno, máme redstone. Takže. A ja neviem, či sa mi to len zdá, alebo vážne, že niekde blízko pri redstone sú zvyčajne diamanty. Takže skúsime to tu obkopať. Približne. Spadol mi, takže Ježišmaria. Zbehneme hore po ďalší. Dáme. No, fasa. Fasa. Faša. Zombíci, nestrašte ma. Som tu zakliesnený. Takže ja to chvíľku strpenia, ja to rozbijem týmto. Ja sa pozriem, koľko už nahrávame 13 minút, tak je to zatiaľ v pohode. Fú, našli sme redstone, čakal som aspoň ten diamantík. Niekde tu na po pravej strane počujem tých pavúkov. Viete čo, ja si to tu načísť zakopem. Takto zakopem. Áno, ja ich počujem niekde tu na, takže ja mám taký dojem, že oni budú niekde tu na za týmito onými. Takže tam sa potom, tam nebudeme kopať. A v ďalšom dieli, čo by som chcel, je, aby sme toto išli na lov, akože zabíjať kravy, ovce a tak. A možno v ďalšom, je tma. Nevadí. A možno v ďalšom dieli by sme mohli postaviť niečo pekné. Ja sa zatiaľ vyspím. No. A je krásne ráno.
A tam je zombie, takže poďme rýchlo za ním. Ja chcem kostičku a preto si zoberiem pre istotu len meč. Skeleton! Cikni mi, dúfam. Tak, a máme luk. A ja som niekde tu nahore videl skeletona a zase mi to začalo trošku také... Skeleton! Nepozeraj na mňa, to nie som ja. Nie, to nie som ja. Ahoj! Nechoď za mňou. Prosím, kde si. Tu si, ja ťa vidím a ty mňa ne. Do teba, ty zmrde. Au. Tak. Super, máme ďalšiu kosť a ja si skúsim ísť na FPS-ka. Ja tu dám na 30 FPS-ek a... Tak, super. Tak, super, rýchlo do toho. Spider! Mama moja. Nie, ja tu nesom, mňa nevidíš. Skeleton! Ty kokos, až zimovňavky mám ľudia. Mi neveríte, ale normálne zimovňavky mám. Takže, čo sme dneska získali? Získali sme jednu vlnu, 2 kosti, 1 luk. Získali sme 14 redstoneov, 2 zlata, ktoré sú nám celkovo na hovno. A získali sme nejaký ten iron. Takže ja skúsim vykraftovať. Nie, ani toto som nechcel. Ja neviem, jak sa to robí. Takže ja to skúsim nejakými spôsobmi. Áno, zistil som to, takže... Áno, vlastne dáva to logiku, pretože tu je toto, no. Takže zistili sme to nejak. Takže tak. Sme vyzbrojení. Túto helmu si zatiaľ necháme. Alebo nie, dáme si vlastnú a tým pádom nám končia... Jeden iron nám treba, takže momentík. Ešte 3 iron, takže... Takto, a máme celú výzbroj zo ironu. Už len meč nám treba, takže... No a ja sa pozriem, koľko mám minút, aj keď som hovoril, že chcem 20 minút točiť. Ale vážne diváci, ja už sa bojím ísť dole. Takže... Ja tam ani nejdem, takže môžeme tu urobiť schodíky dole. Ak mám drevo, veľa dreva nemám. Tak urobíme kamenné schody, lebo kameňa mám dosť. Som mi zavod tam bol. Tam je sú tu ešte plišerky. Skeleton, ahoj! Sú tu, no nevadí. Takže ja si urobím schodíky dolu. Tak by mal zatiaľ stačiť. Takže, ale pôjdeme takto. A dúfam, že ma budete počuť, poviem, že ste tam, že ma v prvom dieli nebolo počuť. Opa, hop, no. A som dojebal. Sorry, ale viem, že ma v prvom dieli nebolo veľmi počuť a neviem prečo. No, viem prečo, lebo bolo asi 9 hodín, no a ja som mal rodičov, no všetci mi už pomaly spali. Takže ja som nechcel nejak kričať, proste som len tak šepkal. Takže teraz je momentálne 4 hodín, takže kľudne môžem teraz kričať. Tak dúfam, že ma budete počuť. Dúfam, že to nebude až veľmi ma počuť. Aby ste neprišli o sluch. Jaj. No. Tak dorobíme schody, pôjdeme hore. A toto tu mám zase. Dopy. No diváci, povedzte mi, prečo to tie schody robia. Povedzte mi to, lebo mňa to trápi už. Ale nechcem byť nejaký trápny, ale... Tak. Jaj.
Počujem zase zombíkov. Nemám pri sebe ani meč. Ale malo by to tu byť všade zastavené, tak dúfam, že ma nenapadnú odzadu. Ak hej, tak sa budem snažiť čo najskôr vybehnúť hore, aby som nezomrel. A uberá mi Hunger Bar 1. Hop. A tak to zatiaľ môže byť. Takže... ani nie, to musím zničiť, pretože by som nevyšiel. A celkovo všetko budem musieť o jedno zničiť, nie. Tak to si asi necháme do ďalšieho dielu. Som sa pekne okakal, milí diváci. Pekne som sa okakal. Pekne. No aj, takže ak sa vám tento diel ľúbil alebo páčil, tak dajte like. A ak chcete vedieť nejaké novinky, čo bude, keď vidíte taký diel, alebo čo bude nové, tak jasne, že si odkliknite moju stránku, to bude v popise videa. A ak ma chcete sledovať, tak jak sa to povie, dajte odber a ja sa s vami zatiaľ učím. Čau čau!